Hello, čaute ľudia, moje meno je Kiki Pikik a vítam vás pre nového videu. Dnes to je vlog číslo 6 a idem vám podať nejaké informácie. Momentálne idem zo školy, nič som nedostal, to je dobré, a ani neskúšali. Takže tento vlog vyjde dnes a to je útorok. Zrušili nám štrajky, nož by som teraz sedel doma a natočil nejaké videjka. A no tak vyjde v útorok, neviem, okolo koľko hodín asi 13:30, vyjde okolo takej 14:20. A dnes by som chcel ešte natočiť nejaké varíme s Kikom, alebo také niečo. Tak sa môžete tešiť na ďalšie nové videjko. Tak. A to by bolo asi všetko na dnes. Ešte sa vám asi ozvem doma, keď budem. Tak čaute zatiaľ. A ešte teraz som si spomenul, že sme presiahli hranicu 100 odoberateľov, to je ľudia úžasné. To som si nikdy nemyslel, že dosiahnem takúto hranicu, ale dosiahli sme ju. Tak ale som strašne rád. Určite sa môžete tešiť na nejaký špeciál. A to neviem, kedy natočím, ale možno aj tento týždeň, alebo tak niekedy. Takže ozvem sa vám až doma. Tak už som skoro doma. Si pozriem poštú schránke. Nič. Tak, ideme si schodíky. Odomkneme. Svetlo zasvietím. To je lepšie. Odomknem. Ako sa budem vyzúvať, vám hádam nebudem ukazovať. Tak sa uvidíme potom. Dobre, tak už som si dal dole bundu a čo som dopustila moje vankúše a lahneme si na ne. Tak, dobre ľudia, ďakujem vám za tých 100 odoberateľov, proste vy ste úžasní. Ďakujem za takú podporu, že až toto som nikdy nemyslela. A ja budem isto nejaký strach, že budem mať 10 odoberateľov, ani to nie. Ale mám 100 a na jednom videu 900 pozretí tam bude, alebo už tam je, už neviem, dobre. Tak ďakujem vám ľudia. Do komentov píšte, aký chcete špeciál alebo niečo. Už mám konečne mikrofón, tak sa môžete tešiť na gaming a to sa nechajte prekvapiť, aké to budú hry. Tak sa s vami lúčim, dajte like, koment, odber, zdieľajte, čaute.